Priatelia, čaute. Máme tu takúto plachtu na auto od firmy Kegel Blazusiak, sú to Poliaci. Takže uvidíme, čo to bude za zázrak, ale je to tá verzia Garage Perfect, takže tá asi najkvalitnejšia, čo majú v ponuke. Budeme zakrývať také staré BMWčko, je 30-ku. Je to tu, kolega nám nakameruje pod takým prístrežkom. Zoberaj strechu, čiže pod takým prístrežkom to je. A tu by nám šľahalo z jednej strany, z druhej, takže za to budeme dávať takúto plachtu. Môžeme si ho otvoriť. Neviem, nejaký bude obraz, lebo je už troška také mierne šero. Vo všetkých recenziách hovorili, že táto taška je taká, že to človek raz vybere, už to tam v živote nedá. Vyzerá to tak. No. Dáme si kameru asi na stojan. Jemničke. Mohlo by to byť ešte jemnejšie, ale nezerá to. No, vyzerá to nejak takto. Zadné kolesa trošku trčia, to nevadí. Taký tvar, tá karoséria. No, ideme to ešte dotiahnuť. Šnúrky sa musia brutálne silno zatiahnuť, aby nedošponovalo. Ono na fest, aj z druhej strany. Dáme si tam uzlík, schováme to do tej takejto odkladacej veci. Dobre, šnúrky pobalíme takto pekne sem. Takto. Je na to také vrecko urobené, originál. Potom sa pozrieme o pár dní, alebo zajtra, pozajtra, že či sa tam nejaká vlhkosť nedrží, alebo niečo. Takže to je zatiaľ všetko.